Bol 13. ročník pohára Slovanov. Už samotný názov hovorí, pretekali zo slovanských krajín. Sme radi, že sa uskutočnil, lebo my sme boli zvyknutí v Mikuláši na mikulánsku pohodu, že 6 krát predtým sme to robili. Minulý rok nebolo ani tento rok. Zúčastnilo sa nám o 5 slovanských štátov a 8 pretekárov. Dvaja neprišli, jeden sa zranil a jeden má problémy cez hranice. Na pohári Slovanov sme videli 5 náročných disciplín. Začalo sa úvodným dvíhaním nápravy, ktorá vážila 140 kg. Následne prenašali kufre, v každej ruke niesli po 150 kg, prehadzovali 200 kg stĺp, prehadzovali 170 kg guľu alebo držali auta v rozpažení a tam sme zistili, kto má najsilnejší úchop. Bolo to určite náročné na tú silu tých úchopov, nakoľko kufre držia v rukách, náprava je tiež hrubá, takže tiež predlaktia dostali zabrať držanie aut, takže úchopy, sila úchopu a hlavne tá všestrannosť, nakoľko každá disciplína, pri každej sa zaberá úplne iným svalom. Sme radi, že sa nikto nezranil a že sme tu videli takéto pekné výkony. Som veľmi rád, že sa mi podarilo vyhrať po XY, neviem presne, 10 alebo 11 rokoch Slovák konečne obhájil tento pohár slovanských národov. Takže ma to veľmi teší. Boli tu veľmi zvučné mená. Čož ma teší, že som získal, jak sa povie, skalp týchto chlapcov, aké boli perfektne pripravení, klobúk dole. Ja ešte nie som na taký úrovni, že by som sa tým mohol iba živiť, čiže chodím aj do práce normálne. Keď vydá čas, tak si zatrenujem s kamarátmi. Takže viac menej o tej príprave, trošku tú stravu vydržať. Tohto roku sa mi podarilo konečne vycestovať do zahraničia. Dostal som pozvánku, som absolvoval súťaž v Litve. Tam som sa postavil medzi najsilnejších mužov planéty už, čo už bola pre mňa veľmi dobrá skúsenosť, ale na nich mi ešte treba roky tréningu, to neoklame človek. Dostal som pozvánku aj do Poľska, o týždeň koncom októbra by možno vyšlo Francúzsko v finále a na budúci rok, ak korona umožní, tak do Číny za Európu.